Je to tam? Na Až teraz. mikrofón. Na obrazovku. Na mikrofón. Na seba. Na mikrofón. Šalova? No ale kto je podľa teba hlavná postava na tomto stole? Je to Jesus? Alebo je to táto korytnačka? Zovka, ten Jesus je na stene. Zatiaľ to ide tak. Zase na mikrofón. Je to možné. Nie, to je podložka podmíž a to druhé vlastne ani není radar, ale nie je to jedno. Wow. A toto čo je, prosím ťa? To nepoznám. To sú len triaky na koliesku, zatiaľ to necháme tak. Vieš čo, není tam Nikodýmová hlava? Kde? Na tom radare. Keď sa moc sústredím, tak ju tam vidím. Sranda, lebo on tam býval v takom čase s to červenou hlavičkou. Áno? No, ale my sme sa tajne asi dohodli. Akože kýva. Vidím ho tam. Ježiš, to je ten obrazovať zo Star Wars, ja som to dopletol. Nevadí. To je dobré. Na mikrofón. Choď sa do kuchyne napiť. Napiť, ale mám túto pitie. Nechceš ešte jednu kávu? Ja ešte stále mám tú prvú. Môžeme sa okej. pozrieť na komiks? Áno, zober si to. Áno. Ježiš, Sofka, ja ti môžem dať nejaké tričko, ktoré je nové z obchodu a ty ho môžeš niekomu ešte, aj ty ho môžeš niekomu dať, keď ho nikto Kultúrne nechce. tričko? Presne tak. Aké tričko? Vieš, ukážem ti akože 3. A ty ho nepotrebuješ? Ja ich akože predávam. Za čo? Za Ja ich hneď? mám dovezené a ja ich, predávam. A teraz, že to robia tak akože Diginovo všetci. Diginovo všetci? Toto je modré, toto je... To máš jak šaty. Sofinka, toto je Thundercats. To je z fabriky, to nikto nemá, nikdy. A inak je to z fabriky asi, že Messias, akože na živom vzduchu. Toto je 23, LA, toto je kačička malá Kačička malá. a kačička veľká. Fíha. A posledné, čo putovné sa snad už podobá, to je pruhované, Fíha. ale nezabili sme bavlnený stôl, keď sme ho robili, ani jeden. No, ten materiál je taký potivý. Akože na poli umeli. Ja už keď takéto nosím, tak sa v tom tak potím a potom smrdím. No. Ja už musím len bavlnu. Vole, kedy som to tak nemala, ale už nemôžem umeliť v poslednom čase. Neviem, či to je nejaké hormonálne, ale proste z ničoho nič nemôžem. Okay. Ale pekné trička máš. Ideme jesť, Sofíka, odliešky, poďme. Poďme. Nechcem vás popikovať. Či sa prirodzene sanduje. Existuje, že je také zvládnuté. Taková zvládnutá zatím. Vítaj. Balance of both of you. I can't just live off stability. You need some drama. Do you like knowing what's next? You don't like to know what's next. No. Imagine if you had Christmas and you knew what all your presents were. And also in life, you only have a certain amount of firsts and you've done it. So for me, I like Okay. Ona inak tiež to má tak, že mi hovorila, že ona asi 9 Zovka, aha, niekto si toho hľadia obliekol, keď ste nedávali potom. Aj si ide bonusové oriešky.
Díky. Ježiš, ja to máme ďakujem. Dajte si zase dvojkom, vieš? Na dví s dvojkom, vieš? No! Videli ste o tom, že niektorí ľudia to už propagujú, že nie, že by ste mali skúmať svoju depresiu, ale vy vlastne ani neviete, koľko máte nevyužitého talentu. Zanechať offline, zapnúť online. A ono sa to nejak dá. Unbox van. Jakože áno. Že to bohujem. Čiže nehovorím. No. No, tam bola... Ej, ho zvučíme, fajne je. One of the things that was so good is keeping that classic sense of like the heritage, but at the same time continuing to explore. I like the delicacy of some of the jackets that went over the they're like the sharpness. Also, we had the staff dresses with the folds and stuff to the inside out. Perfect. 너무 아름답다고 생각을 하고요. 영화 속에서나 볼 수 있고, 문화를 체험할 수 있는 걸 직접 이렇게 겪게 돼서. Tint asi neviem. To je ten. Videli z toho, že pri niečo si niečo zapamätať. Sa pripomínať. I got the world. When I came to New York, the first online campaign that I did for a day, Don't worry, Witaj u nas. What if we could reinvent what once was tossed aside? Take it, make it, change is... Aj, neomoniak. Aj. There's no better time to surround yourself with inspiration. It's just, down there, Clothing made from discarded fabrics. Colored with memories and reborn into new icons. Tint de gom. Je to tam?